Takže dobré ránko, ja pozdravujem všetkých. Chcem sa veľmi krásne poďakovať za včerajšiu prednášku, boli ste úplne úžasní. Veľmi som si to užil, ten počet bol úplne ideálny, aj zloženie bolo ideálne a boli ste naozaj perfektní. Veľmi sa mi to páčilo a som skutočne potešený, že ste si vypočuli posolstvo hrošieho rituálu a budem sa tešiť na všetkých, ktorí sa mi ozvete, ktorí sa pridáte a s ktorými sa teda pustíme na prvé hrošie rituály. Za včerajšiu prednášku boli ste úplne úžasní. Veľmi som si to užil, ten počet bol úplne ideálny, aj zloženie bolo ideálne a boli ste naozaj perfektní. Veľmi sa mi to páčilo a som skutočne potešený, že ste si vypočuli posolstvo hrošieho rituálu a budem sa tešiť na všetkých, ktorí sa mi ozvete, ktorí sa pridáte a s ktorými sa teda pustíme na prvé hrošie rituály.